Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Dnes si povieme o niečo o tom, ako si primanifestovať všetko, po čom túžite, a na záver tohto rozprávania si spravíme aj veštenie z kartičiek. Vopred upozorňujem, že mnohých tieto moje názory, ktoré budem tu prezentovať, môžu nejakým spôsobom naštvať alebo nebudete s nimi rezonovať. Čo to znamená? Znamená to, že ešte neviete prijať jednu svoju časť podstaty. Dobre, ale poďme teda sa venovať tomu, prečo si neviete primanifestovať to, čo chcete, alebo všetko to, čo chcete. Prvým veľkým problémom, ktorý vidím pri ľuďoch, ktorí si chcú primanifestovať veci, je jedna taká tá najdôležitejšia vec. Nechcú si to dovoliť, boja sa, že keď niečo sa im splní, tak automaticky sa stane niečo zlé, nemôžu mať všetko a stále sú v tom programe, nemôžeš mať všetko, ktoré im dávali rodičia, okolie, kamaráti, ľuďmi, s ktorými sa stýkajú. Ako náhle máte ten mindset, nemôžem mať všetko, musím sa spokojiť s tým, čo mám, budete stále v tých rovnakých energiách a stále jedna oblasť bude vyššie a druhá nižšie. Väčšinou to býva tak, že darí sa vám v rámci financií, ale nedarí sa vám v rámci lásky, pretože tá oblasť lásky je niekedy viac o tých vnútornej sebaláske, vnútorných hodnotách a tie financie už tam ako keby už tú svoju cenu poznáte, viete robiť také racionálnejšie kroky. Naopak, tí ľudia, ktorým chýbajú peniaze, ale majú lásku, tak tí majú problém si ako keby vážiť svoju časť, investovať do vzdelania, a preto tie peniaze sa im zdajú ako niečo nenahmatateľné. Dobre, ako z toho von? Prvé je uvedomiť si jednu vec. Ako náhle do niečoho nechcete investovať energiu, ako náhle nejakú oblasť máte, že toto keď sa mi splní, už mám všetko a budete sa toho bať, že bola čo zle príde, tak automaticky si tam pritiahnete stagnácie. Robte to postupne. Rovnako ako ja, na to, aby som sa dopracovala na to duchovné partnerstvo, som najprv riešila mini manifestácie, no pre mňa boli veľké, to znamená, že zbavenie sa dlhu, vybudovanie dobrej značky, veľa spokojných klientov, primanifestovanie si auta, primanifestovanie si pekného bývania v veľkej rekonštrukcie, primanifestovanie si teda tej lásky, potom som si až manifestovala nejakú investičnú nehnuteľnosť, aby som nebola odkázaná jednoducho len na veštenie a odblokovania, čo vlastne spravilo ten efekt, že si viem tú prácu viac užívať, viem si užívať chvíľky aj z toho, s tým môjim partnerom, pretože ako náhle tam máte ten nepomer, že máte veľa financií, ale málo lásky, nie ste šťastní. Ak máte zas veľa lásky, ale neviete z výplaty, žijete do výplaty, tak stále tam to šťastie vám bude pokulhávať. Jednoducho povedzme si pravdu. Môžete mať šťastie v všetkých oblastiach, aj v láske, aj v zdraví, aj v práci, aj v rámci financií, len si to treba dovoliť. Ja som tiež mala také tie stavy, že také ako keby úzkosti, že všetko sa mi splnilo a teraz som za to vďačná, ale bojím sa, aby som o to neprišla. A tam mne veľmi pomohli prechádzky. Ja osobne nie som až tak meditačný typ, že by som si púšťala nejaké audio nahrávky neustále a mne by to pomáhalo. Ja som skôr taká, že si rada veci vypíšem, idem na prechádzku, zmením tú energiu prostredia, zmením radšej energie ľudí, že sa nestýkam s nejakými negatívnymi ľuďmi, a to mi pomáha všetko si primanifestovať. Ja naozaj som teraz v bode, kedy nemám jednu jedinú vec, ktorú by som potrebovala ku šťastiu, že čo by som si chcela primanifestovať, lebo naozaj mám všetko. A to vás naplní aj takou nesmiernou potom vďačnosťou. Najprv úzkosťou, s ktorou sa musíte naučiť pracovať, a potom vďačnosťou. Takže na to, aby ste si zmotnili všetky veci, ktoré chcete, potrebujete si to dovoliť. Ďalej, čo je dôležité, vedieť, čo chcete.
Lebo to je taký ten druhý bod. Ako náhle vy neviete, čo chcete, lebo častokrát mi prídu do poradne klientky a klienti, ktorí oni by chceli podľa okolia, čo im povie, že toto ma spraví šťastný, napríklad drahé auto. Tam nie je nič na tom zlé, ale vy si potrebujete uvedomiť, či naozaj toto túži vaša duša, že sa rozžiarite, aj keby to auto stalo, čo ja viem, 10 eur, alebo či je to naozaj, že niekomu chcete niečo dokázať. Keď si hlavne tie materiálne veci chcete primanifestovať ako pekné bývanie alebo tak, dávajte si naozaj tamto, ten pozor, aby ste sa príliš moc nehrali s číslami, ale zamerali na ten pocit a rýchlejšie si tie veci primanifestujete. Rovnako aj pri partneroch, ako náhle si budete písať také tie body, čo je fajn, že takýto by mal byť, alebo takáto by mala byť, ale zabudnete tam precítiť, čo chcete cítiť, tú hlavnú podstatu, že prečo toto robíte, tak vám sa to splní, ale budete cítiť takú prázdnotu. Mne sa to veľakrát stalo pri manifestácii, že som si myslela, že wow, toto bude tak super vec. Napríklad chcela som zľavu na telefón. Samozrejme som si ho primanifestovala, nakoniec zistím, že nie je to taký telefón, ktorý som chcela. Alebo čo som si také manifestovala, už tie veci aj zabudám, lebo je aj veľa vecí, ktoré si ja hovorím, že toto ma spraví šťastnou, alebo toto hlavne v minulosti, takáto kabelka, takáto vec. A potom som zistila, že chvíľu mi to spraví radosť, ale potom ani moc nie. Takže ja už radšej investujem do ľudí, do toho, aby ma nejakým spôsobom učili veci, ktoré sú pre mňa osožné, alebo ktoré sa chcem naučiť a to ma viac baví. Dobre, takže toto je druhá vec. Vedieť, čo chcete a vedieť, precítiť, ako sa chcete cítiť, keď to budete mať. Tretia taká vec, ktorá je veľmi dôležitá, je neustále sa zlepšovať a toto veľa ľudí nerobí, lebo veľa ľudí nechce vyjsť z tej komfortnej zóny, neznáša zmeny, nechce, aby sa niečo udialo a chcú, aby proste im veci padli ako holuby do huby a tak sa to väčšinou nedieje. Vám tie veci prichádzajú postupne, tie manifestácie. Ja vám dám napríklad jednu, že ja som si veľmi prijala, nech mám kvázi menej práce, ale nech sa nejakým spôsobom uživím, nech aj partnerovi sa finančne darí, aby kvázi môžem byť v tej svojej ženskej kreatívnej energii a viem, že aj budem zaopatrená. A mne sa to podarilo zmanifestovať, pretože som to vedela precítiť, pretože som pracovala s tým svojim strachom, že čo keď naozaj tí ľudia si tie odblokovania kvázi nekúpia, čo keď tam naozaj nebude taký záujem, čo keď naozaj mám mať nižšie ceny. Pracovala som s tým strachom, začala som naciťovať tú Dominiku, ktorá má to, čo kvázi chce mať a to sa mi aj splnilo. Ďakujem vám krásne, musím zaklopkať, že som aj vybukovaná, už sa mi plní aj august, takže už prijímam termíny koncom augusta a veľmi vám za to ďakujem. Ale čo vám tým chcem povedať, keď vy nacítite to, čo chcete, tým, že vy si viete predstaviť tú svoju budúcnosť, ako to aj bude, a tým, že pracujete s tým svojim vnútorným strachom, tak vtedy to zaklapne, ale musíte aj meniť veci okolo seba. Čo to znamená? Keď som chcela tie zmeny v cenníku, že vlastne si pritiahnem tie klientky a klientov, ktorí sú už na takej frekvencii, s ktorými ja milujem pracovať, že už sú duchovne si vedomí a taktiež vedia, ako nejaké súvislosti sú aj v rámci manifestácie alebo celkovo života, že dosiahli už nejaké porozumenie, vedia si povedať, že toto keď chcem, tak idem za tým, majú tam také odhodlanie, lebo pre mňa bolo frustrujúce pracovať pri odblokovaniach s klientmi, ktoré nedodržovali moje rady, ktoré som dala zľavu, len aby som im pomohla a tí ľudia to potom mali na háku, ja som sa tam snažila a strašne mi to odčerpávalo veľa energie.
Takže už som sa aj ja tak nastavila, že aby som bola na rovnakej vibrácii s týmito klientmi a mne pomohlo tiež investovať do seba, do kurzov, do vzdelávania, do kvalitnejších technik, ktoré sa ešte učím, a to bude aj kurz. Jednak som si dala ako takú úlohu, že sa naučím robiť krajšie videá. Ja som si zaobstarala lepší fotoaparát. Ďalej, že som sa objednala na kurz líčenia, takže ešte toto ma čaká v auguste. A jednoducho aj ja cítim, že na to, aby sa diali tie kvantové skoky, tam sa musia odohrať nejaké tie zmeny. Premiena šatníka. Nie je to o tom, že vy si musíte kupovať drahé veci. To vás chcem upozorniť, že takto to nefunguje. Kľudne si môžete kúpiť aj veci z Vintidu, zo sekáča alebo tak, ale vy potrebujete sa nacítiť a jednať už ako tá osoba, ktorá tie veci má, a potom ich máte. Takže, ale nie je to také, čo mnohí robíte chyby, že si myslíte, že fake it till you make it, že budete niečo predstierať a tam sa dopracujete, lebo toto klamstvo vám odhalia. Ja to vidím pri veľmi veľa profiloch, aj na Instagrame alebo aj na Facebooku, kde vám ukážu manifestačných koučov alebo nejakých koučov, ktorí si berú desiatky eur alebo aj tisícky eur za to, aby vás koučovali. Ale vidíte, že ten profil je čerstvý, že ten človek ako keby do seba neinvestoval, že tam len robí bububu okolo toho, čo ponúka. A verte, alebo nie, je veľmi veľa takých tých ľudí, ktorí si neprešli tou cestou a myslia si, že hneď sa dostanú tam, kde chcú, že stačí si niečo vizualizovať, stačí si niečo predstaviť a nerobia žiadne kroky. A tí sú potom rozčarovaní, prečo ten zákon príťažlivosti nefunguje. Ale on nefunguje kvôli tomu, že vy sa nikde neposúvate. Keď mi píše nejaká záujemkyňa, že no, ale Jožko sa k nej stále správa zle, stále mu vyčíta niečo, ale Jožko stále neposlúcha, tak nie je problém v Jožkovi, ale vo vás. Mne to veľmi dlho trvalo pochopiť, že problém nebol v mojich bývalých partnerov, problém bol vo mne. Že ja som sa necítila dobre, že ja som neustále riešila sebarovnosť v partnerstve, platila som aj za partnera, potom som sa cítila maloženský, potom mi vadilo, keď partner sa mi nevenoval, ale ja som častokrát obetovala ten čas, ktorý som mohla venovať svojej práci jemu a on si to kvázi nevážil. Ale videla som, že tie vzťahy majú takú dynamiku, ako je aj jedna, aj druhá osoba. Mám teraz coaching s nádhernou, úžasnou klientkou, ktorá si prechádza kvázi peklom a ja ju neľutujem, lebo ja verím, že tie veci prekoná, že sa poučí z toho vzťahu, ktorý tam mala, a ja k nej nepristupujem, že o moja zlata, áno, veľmi si trpela, áno, chuďatko moje, a budem ju ťapkať po čele, že áno. Ja proste chcem s ňou nájsť tie kroky, ako von z tej minulosti, ako byť už v prítomnosti tou osobou, ktorá ona je, len ešte si to neuvedomuje, a robiť tie kroky, aby to dosiahla. Neviem, či to zdáva zmysel, ale ono to rovnako je, že napríklad nejaká žena si chce pritiahnuť partnera, ktorý je spoľahlivý, ktorý nepije, ktorý pracovitý, ktorý je tam vždy s ňou, ktorý sa pekne stará o domácnosť, ktorý, čo ja viem, postavil dom. A hoci čo si tam dajte, čo je proste pre vás až úplne že nereálna predstava. Ja som tiež to najprv myslela si, že keď si manifestujem, že toto bude až nereálne, ale sa mi to všetko splnilo. A vy si len predstavujete tohto chlapa, že takýto by mal byť, takýto naciťujem, čo by tam kvázi mal so mnou robiť, ako budeme krásne prežívať tie spoločné chvíľky. Ale nič nerobíte v svojom živote, aby ste mali tie vyššie vibrácie, aby keď príde ten chlap, sa cítili sebavedomo, lebo môžem vám povedať, že keď máte takéhoto dobrého chlapa, tak je to taká facka pre vaše sebavedomie, a mnohé ženy potom sabotujú tieto vzťahy,
aj s duchovnými partnermi, lebo nie sú na to pripravené. Jednoducho si povedia, to je moc nudné, to je jedna taká ako keby vec, že chýba im tá neustále taká tá hádavosť v tých vzťahoch, tie výčitky, lebo vlastne vzťah s duchovným partnerom je o takom tímovosti, že vy si rozumiete aj bez slov, že naozaj tam idete tým spoločným životom a tam nie sú bohviaké tie výkyvy. Alebo druhý extrém, že sa neustále podceňujete, že neustále sa dávate, ako keby on je tuto a na takom pedestáli a vy ste tuto. A potom jasné, že ten partner nevie byť s vami na jednej úrovni. Rovnako ako keď sa niekto povyšuje nad niekým alebo ponižuje, tie vzťahy jednoducho nefungujú. Preto ak si chcete privolať takéto partnerstvo, kde máte takéhoto chlapa alebo takúto ženu, musíte byť v energetickom súlade s tým daným človekom. Preto ak chcete mať úspešného chlapa, musíte sa cítiť ako úspešná žena, že robíte niečo, čo má pre vás zmysel. Vy nemusíte zarábať mailand alebo tak, ale jednoducho sa cítiť úspešne, cítiť sa žensky, keď chcete mužský prototyp, keď chcete mať ženskejšieho chlapa, musíte byť v tej mužskejšej úlohe. Lebo mám veľmi veľa žien, ktoré sú dominantné a majú submisívnych partnerov. Tak toto funguje. Jednoducho ten zákon tej reciprocity yin a yang funguje. Čím viac vy budete ženskejšia, tým viac bude on ten chlap, ktorý sa o vás bude starať. Čím viac budete úspešná, tak aj tým viac ho vy inšpirujete k tomu, aby on bol úspešný. Samozrejme, keď idete do toho, že ja som veľmi úspešná, ja budem zarábať kopec peňazí a budete mne ustále mu ukazovať, že aká ste vy úspešná, tak sa môže stať to, že keď ste v tej mužskej energii zarábania peňazí, tak on pôjde do tej ženskej energii príjmajúcej, že dobre, tak zlatko zarábaj. A potom sa to mnohým ženám nepáči, ale vy môžete byť aj úspešná, aj ženská a môžete mať aj toho partnera, ktorý je ako keby na vašej úrovni, ale ktorého obdivujete a ktorý on obdivuje vás. Dúfam, že to dáva zmysel. Dobre, taktiež, keď niekto chce byť veľmi bohatý a obklopuje sa ľuďmi, ktorí sa nevzdelávajú, ktorí neustále si požičiavajú peniaze, ktorí sa neustále chodia opíjať, ktorí neustále len šomru na systém, na štát, ktorí neustále len vypisujú na sociálnych sieťach veľké nenávisné komentáre, tak títo ľudia zhadzujú vibrácie. Lebo jednoducho naozaj platí, že akých kamarátov máte, tak keď sa to spriemeruje, tak taký aj ste vy ako človek. Takže to je taká ďalšia moja rada. Dávajte si pozor, s akými ľuďmi sa obklopujete, v akých skupinách ste. Lebo to je aj takouto mojou výhodou, že keď aj robím tie kurzy veštenia, tak mi tam chodia klientky, ktoré sú podobné, alebo sa dokonca skamarátia, pretože sú na rovnakej úrovni aj tej mentálnej, alebo aj takom tom životnom rozpoložení. A je to také zaujímavé to vidieť. Tá skupinka, ktorá sú tých väčších šomračov, priťahuje tých väčších šomračov, lebo ja by som nechcela stráviť energiu s ľuďmi, ktorí neustále len budú nadávať na to, aký je štát strašný, ako tu všetko nefunguje, ako neviem, proste stále tie poznámky v tých negatívnych vibráciách. Takže tí ľudia, ktorí sú vo vyšších vibráciách, to netolerujú, lebo nebaví ich to. To ako keby vy vidíte niekoho ponižovať niekoho druhého a už sa nechcete zapojiť, lebo proste jednak sa vám to nepáči, nie je to súlade s vašou vibráciou, ale ani vás to nejako nenapĺňa. Takže aj pri tých energetických takých tých vyšších vibráciách môžete prísť o kamarátov, môžete prísť o členov rodiny, môžete zmeniť prostredie, v ktorom ste. A ako náhle toto nechcete zmeniť, tak potom aj tie zmeny neprídu. Mala som teraz odblokovanie lásky, kde sme pozerali,
prečo moja klientka si stále nevie nájsť stabilného partnera. Strašne tam bol vplyv jej kamarátok a spýtala som sa aj potom, že kartičky mi naozaj toto ukazujú, že tam nemá žiaden vzor a že všetko sa len točí v tých kamarátstvách o tom, akí sú muži nemožní, ako jednoducho žiadny dobrý chlap už neexistuje, ako zostanú sami. A ona mi sama povedala, že naozaj takto to je a že prehodnotí tie kamarátstva, lebo už aj ja udržujem kontakt s tými kamarátkami, ktoré majú harmonické partnerstva a moc si nerozumiem s tými kamarátkami, ktoré neustále riešia. Pre mňa už také kvázi prkotinky, že zase ma naštval, lebo si išiel za kamarátmi a zase ma naštval, lebo nepomohol mi. Prkotiny v tom zmysle, že v tom vzťahu chýba úcta a taký ten rešpekt. Nie je to prkotina v tom zmysle, že vy, vaša duša niečo cíti, alebo vaše aj to vnútorné ego, alebo napríklad ten duchovný partner, on vám nechce robiť zle. To je veľmi veľký rozdiel, že on vám vedome neubližuje. Takí tí partneri, ktorí vedia, že vás vytočia, keď vám niečo zatajá, ale aj tak to spravia, tak to máte väčšinou tých osudových partnerov, aj keď to tie ženy nechcú počuť, lebo ja som mala takéto partnerstvo a môj partner predtým vedel, že ma vytočí, keď mi nenapíše, že kedy sa vráti, koľko ho mám čakať. Vedel, že ho vytočí, keď vytáčalo ma, keď sa mi nevenoval, že sme boli na nejakej oslave a úplne ma odignoroval. A vedel toto, že proste vyvolá tú hádku, ale aj tak išiel do toho, tak vtedy viete, že tento človek vás prišiel niečo učiť o sebe, o nastavení tých hraníc. Dobre, dosť bolo hovorenia. Budem veľmi rada, keď mi dole do komentára napíšete, čo teraz si chcete premanifestovať, či naozaj si viete dovoliť tie veci, aby vám to vesmír dal, alebo sa bojíte nových skúseností a hovoríte, že chcem to, ale zároveň nechcem žiadne zmeny. A poďme sa pozrieť na veštenie. Dobre, poďme sa pozrieť, v čom máte zlepšiť svoju manifestáciu. Tu máme prvú, druhú, tretiu alebo štvrtú kartičku. Vyberte si jednu, ktorá s vami najviac rezonuje. Máte vybraté? Tak poďme pozrieť prvú. Na to, aby ste si primanifestovali všetko, čo chcete, máte dôverovať svojej vlastnej intuícii, lebo ona vás vie naviesť na to, čo je pre vás práve. Častokrát ešte podliehate názorom iných alebo príliš moc pozeráte veľa videí alebo sa príliš moc vzdelávate a neveríte sami sebe. Takže skúste začať pracovať s tou vašou vlastnou intuíciou a uvidíte tie velikánske zmeny. Držím palce. Poďme sa pozrieť na kartičku číslo 2. Tam sa mi ukazuje, že ak ste si vybrali túto kartičku, máte viac si dôverovať a odviazať svojho vnútorného jednorožca. To značí, že ešte sa nechcete správať nejak úplne slobodne, bojíte sa názorov iných. Táto kartička naznačuje, že na to, aby ste zažili úspech, privolali si duchovné partnerstvo, sa nesmiete báť byť sami sebou. Na rozdiel od prvej kartičky, kde tuto je veľmi dobrá intuícia, tuto neustále spochybňujete sami seba, bojíte sa prejavovať naozaj taká, aká ste, alebo taký, aký ste, pretože si myslíte, že prídete o kamarátov, alebo o niekoho, alebo že to sa takto nerobí, musím na to, aby som bola úspešná, spraviť veci takto a takto, na to, aby ma niekto ľúbil, musím sa správať takto a takto a to potom nefunguje. Dobre, budem rada, keď mi aj dole do komentáru napíšete, či s vami rezonovala kartička a poďme sa pozrieť na tretiu. Tretia kartička ukazuje, že máte zobudiť svoju autentickosť a máte byť k sebe pravdivá. Alebo pravdivý. Vy tiež viete, čo je pre vás dobré alebo nie. Toto je také spojenie druhej a prvej kartičky, že stále ešte
ako keby kopírujete tú spoločnosť, v ktorej sa nachádzate. A stále ešte sa snažíte vyhovieť svojmu okoliu alebo svojmu partnerovi, aby ste nestratili lásku a preto sa cítite tak nemilovaní alebo preto sa vám ešte tak dobre nedarí aj v biznise. Skúste toto pozmeniť, skúste byť už pravdivá, nebojte sa hovoriť nie. A toto je veľmi dôležité, aby ste sa nebali aj stratiť to okolie, ak je to vo váš vyšší záujem a vyšší prospech. Budem rada, keď mi dole do komentára napíšete, či s vami táto kartička rezonovala. A poďme sa pozrieť na poslednú. A to je kartička, že vaša realita je odzrkadlenie vášho vnútorného sveta. Toto značí, že keď vy ste nesebavedomí, aj to okolie vám nedôveruje. Keď vy si nevážite samú seba, tak aj okolie si vás neváži. Keď vy si nedoprajete oddych, ani okolie vám nedopraje oddych. Keď nedáte seba na to prvé miesto a stále budete mať tých ostatných na tom pedestáli, tak sa nečudujte, že si nemanifestujete tie veci, ktoré chcete, keď im nechcete dovoliť, či už kvôli nízkemu sebavedomiu, alebo kvôli tomu, že to sa nedá, to si nemôžem dovoliť, aby prišli. Toto najviac rezonuje so mnou s touto celou témou, že vy si ako keby nechcete dovoliť niečo lepšie, ešte sa bojíte, že keby niečo dobré sa vám stalo, tak automaticky príde niečo zlé. Mám pravdu? Pokojne mi napíšte dolu do komentára a budem sa na vás všetkých tešiť už budúci týždeň. Majte sa krásne.